uităm la videourile. Tak už takéto veci sa naozaj dejú, tak to je naozaj obrovský skrat. Takéto veci netreba naozaj robiť, hovorím. Keď hodia do ňoho vajce, paradajku, hej, vynadajú mu, že ty zlodej, vrah, alebo čo všetko, dobre, tak povie. No ale nie je takto, že sa pištolom príde, alebo odseliť, alebo čo. Je mi ľúto, že takéto veci sa dejú u nás na Slovensku a som z toho pohoršená a určite sa bojím teraz takýchto útokov, že sa to bude opakovať. Žiadny rešpekt není. Ja som zažil aj ten režim, každý povie, že to nebolo dobre, ale bol poriadok. Teraz je bordel. Ľudia sa vraždia, rok si ho sedí, 2, pustia ho. To nie je dobre.